Takže čaute ľudia, dneska som tu zase ja. Prepáčte, po dlhom čase nemal som čas, musel som sa venovať v škole a tak. No ale tým, že natáčam teraz po dlhšom čase, tak tu mám podľa mňa dosť dobrú challenge, ako môžete vidieť z Fortniteu. Dneska môžeme používať loot only z tých obchodov, alebo z tých obchodov proste. Tak môžeme ísť na to. Ľudia, keď sa to bude trocha sekať alebo niečo, že nebudem hrať až tak dobre, je to kvôli tomu, že hrám na tablete. Rád by som vám to natočil, lenže nemám na mobile YouTube, mám ho tam zakázaný a no to je jedno, môžeme ísť, proste poďme na to. Prepáčte ľudia, keď v pozadí počujete telku, len môj brat tu kúka telku. Dúfam, že vidíte môj inventár, lebo natáčal som tu video a nebolo mi vidno inventár, takže dúfam, že ho tu vidíte. Nemám moc dobré edity, lebo som si to nastavil teraz pred pár dňami. A ešte som moc netrénoval, ale snažím sa. Dáš si to ticho? OK, dal som to trošku. Dobre, ľudia, ja by som teraz padal asi na tento shop. Na tento, lebo je tam ten Midasov drum gun. A neviem, keď sa vám pýtať, že only loot stadial, tak nemám ešte tú zlatú kartičku, ale viem otvoriť tú čestku a mám nejakú šancu, aby mi odtiaľ padol ten bitcoin, alebo proste ten coin, za ktorý si môžete kupovať tie zbrania tak. A je na to tak, neviem, 50% šance, nie som si istý. Tak už sme skoro tam. Mám podľa mňa docela dobrý landing, idú sem so mnou 1-2 ľudia. No hej, mám dobrý landing podľa mňa. Tuto doprava. Ne. Si to tu mierim troška. Nehral som teraz dlho Fonko. Tuto. Prosím, Bitcoin. Yes! Padol nám Bitcoin. Kupujeme rýchlo. Dobre. OK, máme tu typ. Nemáme vôbec dobrú brokovnicu. Tu je? Dobre, dead. Akože ja túto brokovku nemám moc rád kvôli tomu, že má len 2 náboje a dáva dobrý damage, takže. Keď môžete vidieť, áno, keď sa hýbem, tak sa mi bugujú mieritka. Tak neviem prečo. Začalo sa mi to diať, že som nehral Fonko asi mesiac a zapol som ho vlastne včera, lebo som chorý. Ja možno počujete troška na mojom hlase.
No, tak som ho zapol včera vlastne, ale chcel som sa trocha rozohrať, aby som nehral jak totálny noob a natáčal video. A nemal som moc dobrý nápad, nechcel som iba klasický gameplay. Rankedy sa mi moc nechcú hrať, takže... Mám auto pick-up a neviem, ja viem, že si budete hovoriť, že som úplne blbý, alebo neviem čo. A neviem, kde sa vypína auto pick-up. Toto, budem to mať iba na rotate. Budem to mať iba na rotate. Je to typek. Tamka, no neutečieš. Jo, ja som krivý, bro. Ježiši. No tak ľudia, toto je strašné. Zabij ho, má jedno. Dobre, to je bot. Mohol som mu dať vlastne. Tak, zoberieme si healy. Áno, ďalší typek. Kamo, typek má rukavice. Hop, idem hore. Ne. Ne, kamo! Lucky. Hop! Dobre. Poď, bež. Hop. Ne! Toto bolo strašné. Ja som úplne blbý. Kamo, ja kebyže si nechám tie rukavice, ja mu viem zdrhnúť. No tak, ty kokos. Nevadí, ideme ďalšiu. Pokúsim sa vyhrať, ale tak nechcem to video natáčať, ja neviem, 3 hodiny. Dám si takú, ja neviem, také 2 hodinky si dám na to a fakt sa budem snažiť to vyhrať. Teplo. Áno, viem. Nehejtite, prosím, moje edity, neviem editovať. Takže... Ľudia, a podľa mňa teraz, mne to padlo, a som sa troška rozohrieval ešte na toto video. A minulú hru, hral som teraz 2 hry. Prvú hru mi ten Bitcoin padol, potom druhú mi nepadol, a teraz mi padol. Takže na to je tak 50% šanca. Si myslím. Ale akože aj keby mi nepadol ten Bitcoin, tak keď mi nepadne ten Bitcoin, tak aspoň, že chcem takú drukovnicu. Keby mi padla dampamka, kone modrá, tak budem úplne v pohode. Lebo hej, tá brokovnica nedáva najväčšie bomby, ale je v pohode. Ježiši, tu je týpek už.
Podle mě on bude už tu dole. Je, není tu? Hop, rychlo. Ne, kde to je? Tu. Ne, mě to nepadlo. Nemám náboj, nemám moc ani metro. Ale nebude to tak, že z tohto jedného shopu môžem kľudne vyfatiť bossa a ísť do ďalšieho shopu a kúpiť si to. Či? Ja neviem ľudia. Teraz mám lagy nejaké, neviem čo s tým mám. Skúsil by som to teraz s tým, že môžem ísť do viacerých obchodov a potom niekedy môžeme skúsiť, že budem môcť iba z jedného obchodu. Ja budem si najímať NPCčka. Takže by som vyločiť. Ja tie challenge troška kopírujem od Alkana. Nie, nič ma takého ľahšieho nič ma takého akože ľahšie, toto je také plámia stredné. Nechcem si dať zase, že loot iba z aut alebo tak kvôli tomu, že pre mňa to nie je tak ľahké. Okay. Tak akože toto môžem, ale iba na rotate. Dám si Bitcoin. Hop.
akože natočím najprv z tohto, že akože môžem si zobrať aj to proste, čo si kúpim. Potom by som že iba z tých čestiek, ktoré proste otvorím. Dramgan. Okay. Okay. Au. Au. Nie! Ja som... Kamo, ja som typkovi normálne nakúpil. Tak to je GG. Ja proste neviem hrať absolútne. To normálne není normálne. Iba tak, ja som silnejší, keď som na plejku. Alebo proste na normálnom, že ja to hrám na tablete. Ja by som vám to rád natočil, ale pri sám hrám na tablete. No ja som odtiaľ to vlastne už natočal videa, takže vy asi viete väčšinou. Čo? Čo? Ja som spravil blbo.
Neviem, či to NPCčko je dobré, ale najímam si v tejto chapter prvýkrát NPCčko. Kamo, veď poď mi pomôcť! Kamo, jak mám ho... Ja nechápem. Ja neviem, ľudia, či ste videli, ale... No, vy ste to nemohli vidieť. Ale ja som dal normálne buildy a mne sa to seklo a nič som nevedel robiť. Kámo! Som teraz utratil reálne 800 goldov, aby mi to NPCčko vôbec nepomohlo. Dobre. Joj. Fuj, je už normálne teplo aj z toho. Oplatí sa podľa mňa tuto zozadu, no ne presne tam, ale tuto niekde. Tam, no za týmto prosím maličkým domčekom. No hej, tuto. Vy ste to mohli vidieť, že sem padám. A tuto, zadu je takáto diera. Hop. Dumpam, dobre. Som rád. Som rád docela, som rád. Aha, ja, tak to som nevedel. Keď ma s tými rukavicami niekto zabije, tak je to strašné.
Dobrá, to je bod. Tak ten mi strašně naložil. To mi tou dumpampou tak dal. Musím vyhnáčit. Dobre. Epická dumpamp. Podľa mňa dosť v pohode. Podľa mňa termajty. Ja by som dal, že termajtmi nebudem môcť zabiť, že nebudem môcť zabiť týpka, ale budem ho môcť nahitovať. Iba aby som sa k nemu dostal napríklad do boxu, keby bola. Tak. Jaký dostal typek? Ty vole, chudák. Mám dosť nabil do brokovky, ale... A moc sa mi nepáči ty nabil toto. Jasnečka. Dobre, dead. Hop. Nice. Táto gameska je docela v pohode zatiaľ. Ale na mňa zachová prijať nejaký typek s tými Sub-Zero rukavicami. A pod niečím. A strašne ma zabije. Pôjdeme odsať. Za mňa v pohode. Kilo, 44 typkov proti mne. OK, mám dosť matra, to je dobré. Aj keď ja moc nebuildím, ale... Ja, to sú títo. Nebudem ich chváliť, nebudem. Neviem, padajú z nich bitcoiny. Akože keď otvorím to... To by ma zaujímalo. Napíšte dole do komentárov. Keď tak. Ale nie som si istý, lebo niekto s kamarátov mi hovoril, že mi nejde napísať do neho, že mu nejde napísať do komentáru, ale že u väčšiny áno, ale že u mňa nie. Tak neviem, pozrite sa a keď nie, tak ja neviem, keď budem streamovať alebo to napíšte. Alebo veď, ja budem hrať s fanúšikmi aj Fortnite, tak keby si chcel niekto zahrať, tak môžem. Idem po rybári trošku. Hezlem na to. Nebudem používať tie termajty. Lebo to by bolo podľa mňa dosť podľadovo.
No, nice, ještě. OK, toto už je v pohodě. Mám 177 nábojů do SMGčka a 72 do brokovky, jakože brokovky do těch pumpy, nebo jak to mám povedať, ja neviem. Proste do dumpy, to je to SMGčko sa mi zdá, do toho mám 177 a do pumpy mám 172. Ja som hovoril, že niekto mi tu dá laser. Zdrhám. Komu tu je len motorka? Tak mám motorku. Nohy. Good. Nice. Neznášam motorky. Viem, že sú menšie, že sa dá s nimi asi lepšie chodiť na niektorých miestach a tak. A ja ich nemám rád, lebo ja si pamätám, my sme s kamošom išli Road to Champion a reálne my sme mohli mať Champion, lenže mňa náš typek zabil na motorke. Úplne nám dal sprej. Akože dali sme ten Champion, to som nenatáčal ešte vtedy. Dali sme ten Champion, ale proste nám to trvalo o tie 2 hry dlhšie. Nice. Koľko mám za že sa mi to hodí? Bolo tesné. Bum! Ježiši Maria. Ešte 22 ľudí aj so mnou, no 21 proti mne. Reálne toto bude moja posledná hra, ja už nevládzam, ja sa potrebujem vyspať. Sorry ľudia, mne je strašne zle. Viem, že si možno budete myslieť, že to preháňam, ale mám strašne teplo, to mi sa úplne potí celé telo. Ja som unavený, ja som išiel spať asi o 11. v noci a stával som, že o 6. ráno. Takže... Kamo, ja neviem... Dvelami, okej. Ja sa nebudem hnevať. Som rád iba. Ja to asi takto vymením, hop. Ale takto noha. To si zoberiem určite, ďakujem, ale dám si tam pumpu, teraz môžeme ísť. Sem nás ľudí celkom sa to tu killuje. Týpek niekde. Tu není. Mne sa takto veľakrát stalo, že proste mi to ukázalo pri mne blízko niekde kroky. A bomb mi zrazu zmizli a nikdy tam nebol ten týpek. Reálne, že nikde nebol. Takže ja to tu ani nebudem nejak moc prehľadávať a ja idem radšej fight. On asi riftom, mám pocit.
Ináč, ja neviem, či sa to stáva aj vám. No, ne, že stáva, ale u mňa je endgame, proste je úplný endgame už, že sú, že traja typci, žijú aj so mnou, proste, a všetci furt sú iba v autách. Čau. Čau, jaštericák. Ja neviem, čo som chcel povedať. Je tam to. Veš, koľko má ešte benzín? No. OK, tak začíti. OK, tu sú typci. Hej, toho treba. OK, to si zoberiem. Nebudem s tým hitovať, nebojte sa. A toto tu zastavím. Chcem, aby nikto mal tie rukavice proti mne. Neviem, jak to... Hop. Hop. OK, 7 typci proti mne, to je olko. Toto by sme mohli aj vyhrať, ale nechcem nič zakriknúť. Ja radšej nič nebudem hovoriť. Predtým to som natáčal video. Chcel som to vydať, už si nepamätám ani, aká to bola challenge, proste zlá mi je, som zaspal hneď. Prepáčte ľudia, ja to nebudem ani vydávať kvôli tomu, že mám kamaráta, čo mi edituje proste videa, neviem si to sám editovať. A on by umrel, to video má asi, že 4, no dobre som išiel hovoriť, 6 hodín. A on tam tak rageoval. No prepáčte ľudia, nebude to vydané. Fakt, sorry. Tretia party. Dobre, ten typek je v aute. Oh. Neviem, dobre naspínovaný. Dobre.
keď mi krešne tá hra, tak ja sa nesklam, alebo keď ma ten typ porazí. Ja normálne umrem. Ale druhé miesto podľa mňa bude dobré na túto challenge, robíme prvýkrát. A netrenoval som ju ani, akože. Viem, že som hovoril niečo, ale akože netrenoval som presne na tú challenge, že proste iba som akože si trénoval akože normálne iba hrať si. Kamo ľudia, keby ste vedeli, jak mi bije srdce. Áno, ľudia, vyhrali sme to, dokonca aj s tou korunkou, čo tam vlastne nám ten typek skoro dal, ten Vamp Pump. Ľudia, tak ďakujem, keď ste to dopozerali až sem, dajte prosím like, odber a čaute u ďalšieho videa. Čau, čau.